Pane, vyslíš moju modlitbu a moje volanie nech dôjde ku Tebe. Neskrývaj svoju tvár predo mnou, v deň môjho súženia nakloň ku mne svoj sluch. Kedykoľvek ťa budem vzývať, čím skôr ma vypočuj. Tvojho mena, Pane, budú sa báť pohania a Tvojej slávy všetci zemskí králi. Lebo Pán vystaví Sion a zjaví sa vo svojej sláve. Zhliadne na modlitbu núdznych a nepohrdne ich prosbami. Nech sa to zaznačí pre pokolenie budúce a obnovený ľud oslávi Pána. Veď Pán hľadí zo svojej vznešenej svätyne a z nebies pozerá na zem. Čuje nárek zajatých a odsúdeným na smrť vracia slobodu. Pane, vyslíš moju modlitbu a moje volanie nech ku Tebe príde. Neskrývaj svoju tvár predo mnou, v deň, keď príde súženie. Nakloň ku mne svoj sluch, kedykoľvek ťa budem vzývať, čím skôr ma vypočuj a obnovený ťa budem oslavovať.